Prídete do kostola. Kázeň sa namiesto obrátenia sa k Bohu zmení na politickú propagandu. Prikázanie nezabiješ sa jednoducho preskočí. Alebo sa upraví podľa potreby, takže zabíjať ľudí s iným názorom či vierovyznaním predsa nie je hriech, ale jednoducho kresťanská povinnosť. Tušili ste vôbec, že ateistom bolo zakázané vstúpiť do SS, elitnej nacistickej gardy? Že Hitlerovými najvernejšími stúpencami boli práve zbožní protestanti a katolíci? Koľko protestantov v Nemecku tuší, že ich náboženský vodca bol zarytým antisemitom? Nacizmus nebol produktom bezbožníkov, ale vznikol v srdci kresťanskej Európy. Brutálne metódy, ktoré gestapo predviedlo počas druhej svetovej vojny, boli prevzaté od antikultových organizácií, najmä od apologetického centra, ktoré organizovala zradikalizovaná časť evanjelickej cirkvi. Radikálne názory cirkvi a neskôr aj apologetického centra sa sformovali dávno pred radikálnymi názormi, dokonca aj samotného Adolfa Hitlera. Apologetické centrum v tom zohralo kľúčovú úlohu. Spolupracovalo aj s Ríšskym ministerstvom propagandy, ktoré riadil Josef Goebbels, a Ríšskym ministerstvom vnútra. Táto práca sa sústredila na vypracovanie materiálov proti Židom a sektám. Vytvárali sa zoznamy tzv. Siekt, to je všetkých združení, ktoré apologetické centrum považovalo za nebezpečné pre štátnu ideológiu. Táto ideológia nikdy nezmizla. V Rusku, ktoré porazilo nacizmus, opäť začalo klíčiť semeno tejto zvrátenej ideológie. Dnes sa nazýva antikultizmus. Ide o medzinárodnú sieť skrytých maniakov, pedofilov a vrahov, ktorá sa v súčasnosti infiltrovala do radikálnej odnože ruskej pravoslávnej cirkvi. Nazýva sa Racirs. A čím sa prejavuje? Väznením, mučením, porušovaním ľudských práv a slobôd. To všetko pod rúškom ochrany spoločnosti pred nebezpečnými skupinami. Dopúšťajú sa toho práve tí, ktorí obviňujú druhých z toho, čo sami robia, a pritom sú obrovskou hrozbou pre spoločnosť. Takýto zoznam, vypracovaný Walterom Künnetom, existoval v nacistickom Nemecku pred druhou svetovou vojnou a taký istý zoznam existuje teraz v Rusku, ktorý vypracovala organizácia Racirs pod vedením Alexandra Dvorkina. Iná doba, no metódy ostávajú tie isté. Hitler sa snažil o vytvorenie Tretej ríše. Dvorkin má v pláne vytvoriť Štvrtú ríšu.